Sudca pre prípravné konanie špecializovaného trestného súdu v Pezinku nevzal do väzby Daniela Bombica, trestne stíhaného pre extrémizmus. Rozhodnutie zatiaľ nie je právoplatné, rozhodovať bude Najvyšší súd. Bol prepustený na slobodu bez náhrady väzby, uviedol pre média prokurátor Aurel Pardubský. Doplnil, že s rozhodnutím sudcu pre prípravné konanie nesúhlasí a podal voči nemu sťažnosť. Bombic nejde do väzby, nedostal ani elektronický náramok. Zo súdu odišiel bez slova. Žul žuvačku a na očiach mal slnečné okuliare. Rozhodnutie sudcu Pullmana nekomentoval ani jeho obhajca, David Lindner, ktorý je poradcom premiéra Roberta Fica. Po rozhodnutí prešli spolu parkoviskom pred súdom a nastúpili do Lindnerovho auta. Prokurátor pre Bombica na súde žiadal útekovú a preventívnu väzbu pre obavy, že by sa mohol vyhýbať trestnému konaniu alebo pokračovať v trestnej činnosti. Proti rozhodnutiu súdu podal sťažnosť. Ani on sa nijako k rozhodnutiu sudcu Pullmana nevyjadroval. Trestne stíhaný Daniel Bombic, známy pod prezývkou Danny Kollár, je na Slovensku od utorka, keď ho z Londýna priviezol vládny špeciál. Stalo sa tak po viac ako 2 rokoch od vydania prvého zatýkača na jeho osobu. Bombica, ktorého na Telegrame sleduje takmer 64 000 ľudí, večer z bratislavského letiska eskortovali na špecializovaný trestný súd. Obvinený je z extrémistických trestných činov. Celkovo na neho vydali 3 medzinárodné zatýkacie rozkazy. Polícia ho v Londýne, kde žil 20 rokov, zadržala už v auguste 2022. Bolo to krátko po vydaní prvého zatýkača za viacero trestných činov týkajúcich sa extrémizmu, kyberšikany a zverejňovania citlivých údajov. Odvtedy mu pribudli aj ďalšie obvinenia. Po zadržaní britskými policajtmi skončil na zhruba 2 mesiace vo väzbe. Dostal sa z nej po zaplatení vyše 17 000 eurovej, 15 000 libier kaucie, dostal elektronický monitorovací náramok a mal obmedzený pohyb.